Čaute ľudia, vítam vás z nového videa a ako vidíte hráme Tower of Hell. A je to jedna, nie jedna, ale je to najťažšia Tower. Kamoši, ja dostajem už dneska infarkt z tohto tu. Už som tu trochu začal. Lebo som točil video, nechťať som ho vypol a nebolo celé dokončené takže som urobil odznova a toto tu už ma fakt hnieva. Nechápem, prečo tu je timer. Bo chápete, nie je to hnusné, keď vy proste iba hráte, už ste pomaly na konci, ešte jeden skok a už vám dojde timer a dá vás to úplne niekde inde. Toto je tá najhoršia hra na svete, tak vám to poviem po prvé. Po druhé je to zase najhoršia hra na svete. Po tretie je to najťažšia hra na svete. A ja to skončím, kamoši. Ja neviem. Neviem čo. Viete čo, nie. Ukludníme sa. No skôr ja sa ukludním. Vy ste kľudní. Dúfam. Nie, dobre, čaute. Nie. Ja toto nebudem. Nope. Kamuži. Ja nebudem toto hrať. Ideme si zahrať Tower. Poďme si zahrať. Čo také by sme si mohli zahrať? Čo baví aj mňa a hlavne vás. Tak viete čo? Ja vás prekvapím. Zavrite si oči. Zavrite. Máte zatvorené? Dobre. Pretože kde? Ja to tu nájdem. Dobre, a už môžete otvoriť oči. Dobre, máte otvorené oči, takže ideme hrať Slap Tower X. To je jedna z najlepších tower na svete. Čakajte ľudia, napijem sa. Dobre. Napil som sa. A teraz vám ukážem, čo môžete určite spraviť. Máte normálne slepku, ale keď pôjdete tu, tak tu je tajná miestnosť a zoberete si zelenú. Ale to ja teraz nejdem si zobrať. Potom keď lívnete sa, tak dáte si tam, že viete, aké sú tam tie like a dislike, tak stlačíte na like a keď vám to tam neukáže, tak je to tam. A potom pôjdete dole, ako sú servery a tam je, že developer, že kto to vymyslel. Na to stlačíte a tam dajte, že join community a toto tu, potom môžete ísť a zobrať si to. Ale ja idem robiť toto. Prejdete za túto vec a tu máte toto. Som to dlho nerobil, najprv musíte urobiť tieto tu veci. Potom toto. Easy. A za toto je ťažké. No. A pre mňa to až také ťažké není, lebo viete, ja som to už hral dosť veľakrát. Ja si robím rýchlo toto, lebo toto je ono. Toto je najsilnejšia slepka. A tu keď mám akože prvú, tak si ju môžem rýchlo chytiť a ja to mám radšej. Dobre. Nespadnúť. Ok.
tam ste mali, kód je 333, 1, 2, 3, počkajte, 4 trojky, 1, 2, 3, 4, enter. A keby ste čudovali, že ako viem, aký to je kód, takže ako aj keď zomriete, tak budete mať tú slepku a spadol som. A stále ju mám. Aby ste sa zaujímali, že ako som vedel ten kód, tak tuto je na začiatku máte 3, 3, 3, 3, 4 trojky. Teraz si beriem túto. A to má tak urobené, že túto tu bude mať vždycky takto. To je prvá slepka. Toto je najslabšia slepka. A potom je toto druhá, poviem vám, ktoré sú najslabšie. 5 najslabšia je táto. 4 ešte slabá je táto. Potom 3 je táto. A 1 je toto. Takže to... Choď preč, typek. Čo ma ty slepuješ? On ma slepil prvý. Typek chcel urobiť wallhop. Táto tutover je taká najviac agresívna. Keď vás idú slepnúť, tak sa dáte takto iba. Vás neslepnú. A dávajte si pozor, lebo ja som teraz tuto. A vy idete a slepne vás a vy ani o tom neviete, že som tu, chápete? Najlepšie je, že sa dáte takto. Lebo to vás neslepnú, to vás budú iba dávať to, lebo oni keď idú za vami, to vás iba slepnú a vy pôjdete furt iba do steny, lebo vy ste takto. A tuto to je ešte lepšie. Tak on tam pôjde to rovnúť. Nie, dobre. Takže takto ideme. A odporúčam vám zahrať Sleptover X, sa to volá, že dajte si do vyhľadača Sleptover X. A nájdem vám tam a tu je taký veľký panák. Ja rád robím, že nejdem hneď do tej ruky, ale idem tak do boku. Bo to vás potom slepnú. Takže môžu vás slepnúť, ale málokrát. To pôjde. Dobre, už sme tuto. Táto Sleptover nie je až pre mňa taká ťažká, lebo už som ju veľakrát hral. Ale úplne hore, tak to už tam je ťažké. Tie farebné veci. To už je vždycky najťažšie na každých toverov. Dobre, ideme ako profíci. Akože ja viem tiež do wallhop, ale neskúšam to. Bo ak sa to pozrite dozadu, tak tam ten typek a spadol. Ja to neviem, ale až tak do boku. Keď sú v Sleptoveroch, to tak až dobre mi to nejde, ale normálne mi to ide. No, upsík. Dobre. No. Čo je toto? Dobre. Ok, upsík. No, píše mu môj kamoš, počkaj. Točíme video. Počkajte, pošlem mu správu. Dobre, akože zomreli sme na konci, ale... Viete čo, idem za ním vonku, hej. Počkajte, takže čaute.
Dobre, takže čaute, už aj vysadla moja babka, takže čaute.